Dobre, poďme sa na to pozrieť. Čo sa vlastne stane, keď zoberiete osvedčenú priemyselnú filozofiu z minulého storočia a skombinujete ju s tou najmodernejšou umelou inteligenciou? No, ako sa ukazuje, výsledkom je prekvapivo, ale naozaj prekvapivo účinné riešenie jedného z najdrahších problémov v celom priemysle. Takže, hlavným hrdinom nášho príbehu je... Od stredy večer padlo. Možno to neznie ako blockbuster, ale tieto stroje, tie sú naozaj všade. A sú absolútne kľúčové. Udržiavajú v chode v podstate všetko. Od ropných a plynových prevádzok až po úpravne vody. Viete, pokiaľ fungujú, všetko je ako má byť. Ale keď zlyhajú, tak sa problémy začnú kopiť a to veľmi, veľmi rýchlo. A keď hovorím o problémoch, myslím tým hlavne drahé problémy. Pozrieme sa na to takto. Len v Spojených štátoch sa ročné náklady na priemyselnú údržbu šplhajú k neuveriteľným 600 miliardám dolárov. To je obrovské číslo. A presne to nám ukazuje, aké kriticky dôležité je udržať tieto stroje v neustálom chode. Aby to nebolo len o abstraktných číslach, poďme sa pozrieť na jeden úplne konkrétny prípad. A to na systém čerpadiel na likvidáciu hlbokomorskej vody, ktorý, a to poviem na rovinu, mal naozaj vážne problémy. Takže predstavme si tú situáciu. Máme tu kľúčové čerpadlá, ktoré sa neustále kazia. A čo je najhoršie, úplne bez varovania. Zrazu bác. A keď sa to stane, začína sa panika. Nájsť správny náhradný diel v totálne chaotickom sklade trvá celú večnosť. A pritom každá jedna minúta, kedy stroj stojí, znamená stratu tisícok dolárov. Bol to taký začarovaný kruh. Porucha, chaos, meškanie a obrovské straty. No a aké bolo prvé riešenie? Človek by čakal niečo supermoderné, nejakú sci-fi technológiu. Ale vôbec nie. Prvá liežba bola prekvapivo nízkotechnologická. Celá vychádzala z jednoduchej filozofie poriadku a efektivity. Taký prekvapivo jednoduchý prístup k naozaj zložitému problému. A tá filozofia sa volá Lean, alebo po našom štíhla výroba. Jej podstata je v skutočnosti geniálne jednoduchá, odstrániť všetko, ale naozaj všetko, čo nepridáva hodnotu. Či už je to stratený čas pri hľadaní nástrojov, zbytočné kroky v procese, alebo len obyčajný neporiadok. Cieľom je jediné – zefektívniť každý jeden proces na maximum. A na to použili konkrétny nástroj, ktorý sa volá Technika 5S. Je to jednoduchý, ale verte mi, extrémne účinný systém. Čo to znamená v praxi? V podstate prešli celý sklad náhradných dielov a bum, vytriedili všetko nepotrebné. Zvyšné veci pekne usporiadali, označili, aby mal každý kus svoje miesto. Potom vytvorili jasné štandardné postupy a čo je kľúčové, zaviazali sa tento nový poriadok aj dlhodobo udržiavať. No, znie to až príliš jednoducho však a človek si kladie otázku, naozaj mohlo obyčajné upratanie skladu a zavedenie nejakého poriadku vyriešiť takýto obrovský vážny prevádzkový problém? To sa zdá až neuveriteľné. Výsledok? Ten bol, a to nepreháňam, absolútne ohromujúci. Efektivita logistiky náhradných dielov vystrelila nahor o 91,5%. Zrazu technici našli presne to, čo potrebovali za zlomok pôvodného času. Tento jednoduchý, naozaj nízkotechnologický zásah mal úplne obrovský vplyv. A dokázal jednu vec, že niekedy to najlepšie riešenie je začať pekne od základov. Fajn, takže uprataný sklad vyriešil problém s tým, ako rýchlo reagovať na poruchu. Ale čo tie samotné poruchy? Ako im predísť? Aby sa zabránilo týmto nečakaným zlyhaniam, bolo potrebné siahnuť po niečom oveľa pokročilejšom. V podstate po akejsi technologickej kryštáľovej guli, ktorá by dokázala predpovedať budúcnosť. A presne tou kryštáľovou guľou bol jeden sofistikovaný model umelej inteligencie, známy ako ANNGA. Najlepšie je predstaviť si ho ako taký digitálny mozog. Tento mozog sa prehrábaval obrovským množstvom prevádzkových dát. Vibrácie, teplota, tlak, proste všetko. A hľadal v nich skryté vzorce, tie jemné signály, ktoré vždy predchádzali každej jednej poruche. A ako sa takýto mozog učí? No, jednoducho ho nakrmíte dátami. V tomto prípade ho nakrmili historickými údajami za 18 mesiacov prevádzky. Drvivá väčšina, 70%, slúžila na samotný tréning. A ten zvyšok? Ten bol použitý na overenie a testovanie, aby si boli istí, že model si minulosť len slepo nezapamätal, ale že naozaj rozumie a dokáže presne predpovedať aj úplne nové situácie. Teória je jedna vec, ale ako to celé obstojí v praxi? To bola kľúčová otázka.
A tak sa výskumníci rozhodli podrobiť tento model naozaj prísnemu testu. Chceli zistiť, či naozaj dokáže správne diagnostikovať, povedzme, choré čerpadlo. A na to nepoužili skutočné čerpadlá v prevádzke, to by bolo riskantné. Namiesto toho použili tento špeciálny simulátor porúch. Čo im to umožnilo? No, v kontrolovanom bezpečnom prostredí mohli úmyselne vytvárať rôzne typy porúch, napríklad poškodené ložisko alebo nejakú nevyváženosť. V podstate tak vytvárali rôznych chorých pacientov pre svojho nového AI doktora. Viete, každá takáto porucha vytvára úplne jedinečný vibračný podpis. A presne na to bola tá umelá inteligencia trénovaná, aby tieto podpisy rozpoznala. Takže výskumníci ju v podstate nechali počúvať tie vibrácie zo simulovaných porúch a potom jej položili jednoduchú otázku. Dobre, AI, čo je podľa teba zle s týmto čerpadlom? A aké boli výsledky? Jedným slovom pôsobivé. Model dosiahol celkovú presnosť až 95,4%. To v praxi znamená, že takmer vždy, ale naozaj takmer vždy správne určil, o aký problém ide. A aj ostatné metriky potvrdili, že keď už model niečo predpovedal, tak sa na to dalo naozaj spoľahnúť. A presne tu sa dostávame k samotnému jadru celej tejto myšlienky. Máme tu dva úplne odlišné prístupy. Na jednej strane ľudská organizácia, na druhej strane strojová inteligencia, ktoré keď sa spoja, vytvárajú neskutočne silnú dvojicu. Takže, aby sme si to zhrnuli, metóda 5S vyriešila problém s chaosom v sklade a tými nekonečnými prestojmi. Umelá inteligencia zase vyriešila problém nepredvídateľnosti porúch. Ale to najdôležitejšie je, ako tieto dve veci spolupracovali. Viete, nešlo len o dve samostatné opravy. Vznikol jeden ucelený systém. AI povie, hej, toto čerpadlo sa o chvíľu pokazí. A systém Lean zase zabezpečí, že reakcia na túto informáciu je okamžitá, hladká a maximálne efektívna. A toto presne ilustruje tú hlavnú myšlienku. Pointa nebola v tom vybrať si medzi starou školou a novou technológiou. Ten game-changing prelom nastal až vtedy, keď sa múdrosť osvedčených priemyselných postupov spojila s neuveriteľnou analytickou silou moderných technológií. V konečnom dôsledku tento príbeh nie je len o čerpadlách. Je to niečo oveľa viac. Núti nás to všetkých zamyslieť sa, ak neporiadok v sklade a inteligentný algoritmus dokážu spoločne opraviť čerpadlo, aké ďalšie, zdanlivo neriešiteľné problémy tam vonku vlastne len čakajú na tú správnu zmes jednoduchej ľudskej múdrosti a zložitej technológie?